Vážení diváci, vítam vás pri štúdiu Formuly 1. Dnešným hosťom je Janč Gravčák, slovenský moderátor F1. Janči, vítaj u nás. Dobrý deň všetkým divákom. Moja otázočka prvá na teba. Ty a motoršport celkovo. Ktoré série sleduješ alebo ktoré ťa zaujímajú tak intenzívnejšie, okrem Formuly 1, z ktorej ťa poznáme? Všetky. To je veľmi taká jednoduchá možno odpoveď, ale skúsme si ju trošku rozšíriť. Vieme samozrejme z obrazovky, že sleduješ Porsche Super Cup, komentuješ samozrejme, to je jasné, s Andym Studeničom, ale sú aj nejaké série ako trebárs VRCčko, VTTC alebo DTMko, ktoré máš tak trošku pod palcom, informačne aspoň? Určite áno, videl som aj naživo preteky, aj DTM, aj VTCC, sledujem aj VRC, rally, aj slovenskú rally scénu, slovenský motoršport samozrejme. Mám veľmi rád vytrvalostné preteky, sledujem americké motoršporty, pretože štýl, ako sa robia priame prenosy, aj celkovo motoršport v Spojených štátoch amerických, teda za morom, mi veľmi vyhovuje, teda IndyCar, rovnako NASCAR mám veľmi rád, takže áno, sledujem aj tieto série. No fajn, spomenul si ten live, respektíve návštevy okruhov. Vieš nám povedať nejakú takú zaujímavú, nejakú tvoju návštevu zaujímavého okruhu alebo zaujímavých pretekov, ktoré si mal možnosť vidieť naživo? Každému fanúšikovi Formuly 1 alebo motoršportu ako takého, keď sa bavíme všeobecne o motoršporte, odporúčam ísť sa pozrieť na 24-hodinovku Le Mans. To je vec, ktorá uchváti každého človeka a myslím si, že človek, ktorý bol aj na Formuly 1, ak pôjde na 24-hodinovku Le Mans, tak pochopí, o čom je motoršport. Aj trošku z inej strany a myslím si, že aj keď to bude znieť možno ako kacírstvo, tak nebude už chcieť ísť na Formulu 1 a bude chcieť ísť na 24-hodinovku Le Mans. Tak myslím, že tvoje slova môžem potvrdiť, lebo niečo také som absolvoval takisto, takže to je pravda. Možno taká ďalšia otázka. Vyskúšal si jazdu na nejakom pretekárskom automobile? Aj sám, alebo ako spolujazdec s pretekárom? Aj sám, aj ako spolujazdec, áno. Taká najintenzívnejšia spomienka? No samozrejme dobrá spomienka bola na Stoffiho Rossinu a jeho kapové Porsche v Brne, nás povozil, výborný zážitok, vidieť ako ovláda to auto a sledovať ho pri práci. No a Slovakia Ring som si vyskúšal, Brno som si vyskúšal aj na vlastnej koži, takže bolo to v Seate a v Honde tie vozidlá, ktoré tam majú, takže zažil som takisto v Ataku, veľmi rýchlom vozidle v slovenskej výroby. Áno, vyskúšal som si to, je to určite dobrý adrenalín a ten šport, ktorý nielen sledujem ako divák a ako možno komentátor, odborník, ale samozrejme aj ako fanúšik a ako jazdec z tej športovej stránky. Takže jednoznačne odporúčaš divákom a fanúšikom motoršportu zažiť naživo? Myslím si, že ja pri svojom komentovaní často využívam svoje skúsenosti z jazdenia, nielen toho živého, ale aj na druhej strane toho online jazdenia, pretože jazdím aj takto v rôznych ligách, cez počítačové hry a počítačové súťaže, máme online hry a hrávame ich v komunite takej veľkej československej už dlhodobo a myslím si, že tie skúsenosti z tých okruhov, prejazd jednotlivých zákrut a snaha získať ten najlepší čas, tú najlepšiu stopu dá dosť aj z tohto smeru a potom to človek vie využiť, vie sa vžiť do role toho pretekára, jednoducho vie, čo asi prežíva. Janči, ďakujem ti za dnešný rozhovor. Milí diváci, počuli ste to. Jančiš Gravčák bol dnešným naším hosťom a myslím, že bude sa o čom baviť aj pri ďalších pretekoch Formuly 1, kde ho budeme vidieť.